Pane, vyslobodí svoje zo zajatia. Ja uzavre sa, poteší sa Izrael. Sláva Otcu i Synu. Pane náš vládca, aké vznešené je Tvoje meno na celej zemi. Svätá omša je pre mňa centrom môjho života, podstatou môjho bytia, reholného zasvetenia, zmyslom života. Vlastne tak, ako aj manželia potrebujú mať dôverný vzťah navzájom, aby ich láska rástla a navzájom sa chápali, takisto aj ja potrebujem, ako každý zasvetený, dôverný vzťah, intimný s Ježišom, aby som vládala žiť každý deň podľa Evanjelia. Liečebňa svätého Františka je súkromné zdravotnícke zariadenie. Máme tu lôžka pre liečbu dlhodobo chorých pacientov, potom hosťovské pobyty a takisto aj hospicové lôžka. Poďte na záchod. Dobre. Tak. Dobre, takže potom keď som študovala fyzioterapiu v Banskej Bystrici, som mala kamaráta, ktorý ma pozval na mládežnickú svätú omšu do Žiliny. A tam počas svätej omši mladí hrali scénku o marnotratnom synovi a to ma tak oslovilo, že som zo srdca v duchu zakričala, že Páne, ak chceš ešte 2 roky, štúdia, ktoré som mala pred sebou a idem za tebou, hej. Hoci som si neuvedomila tú zodpovednosť, čo som povedala, to som si až neskôr uvedomila. Dobré ráno, mládež. Tak čo, ste plná zostava? No, chýba jedna. Hej. Dnes tu mám na praxi študentov fyzioterapie zo Slovenskej zdravotníckej univerzity, ktorým sa celé dobedie venujem a to, čo sa naučili, môžu si tu prakticky vyskúšať. Dobre. Však keby ste blúdili, tak sa pýtajte personálu, dobre? Ja budem zatiaľ v telocvični, hej? Potom prídem pomôcť, hej? Dobre, kľúčik na vrátnicu. Dobre, tak nech sa vám darí. Uvoľniť posledný krát, dobre, a povoliť. A teraz budeme si priťahovať tú loptu pätami. Žijem prítomnosť a žijem to, po čom som vlastne túžila, pomáhať ľuďom. Sestra Viktória, môžem vás na chvíľočku? Samozrejme. Dobre, pokračujte ešte. Čo vy by ste videli tú odlišnosť tohto zariadenia od tých iných? V tom, že majú čas na pacienta. Že si zoberú ten čas na pacienta. A že sa to neodfláka, ale každý cvik sa dotiahne tak, jak má byť. Tak niekedy je obdobie, kedy môžeme aj kreatívnejšie tvoriť ohľadom rehabilitácie, že pacienti sú takí komunikatívnejší, aj mobilnejší. Vtedy je to také živšie, ale niekedy je aj veľa ľudí, ktorí sa nemôžu pohnúť z postela, učím ich teda chodiť, alebo tie sebestačnosti a je to skôr taká udržiavacia rehabilitácia. Ale berem to ako človeka, ktorého mi Boh dal a ja mu mám poslúžiť vlastne tak, ako on potrebuje. Ako sa vám tu pracuje v tejto nemocnici? Ja si myslím, že to je veľmi také príjemné prostredie. A myslím, že aj pacienti sa tu cítia veľmi dobre a že o nich dobre postarané. A tebe? Tak mne sa tu tiež veľmi dobre. To je podľa mňa jedna z najlepších nemocníc v okolí. A zamestnanci sú tiež veľmi milí k nám, ako k študentom, takže sme spokojní. A nemáte traumu zo sestričiek, že prísne a ja neviem... Teda som sa s takým nestretla. Ani ja. Najväčšiu hodnotu v mojom živote pokladám hlavne to, že som milovaná Bohom. Ako živé svedectvo alebo živý vzťah s Ježišom, ktorý mi dal naozaj zakúsiť, že ma vykúpil. Dáva mi zmysel života, dáva mi vlastne povolanie, v ktorom vnímam naplnenie. A vlastne dáva mi to spoločenstvo sestier aj domov,
kde vlastne som prijatá, teda môžem sa aj realizovať a spoznávať aj svoju hriešnosť, slabosť a zase naopak aj dary. A kde môžem sa rozvíjať popri spoločenstve sestier. Pri svojich povinnostiach, ktorých máme dosť, máme aj čas na voľné chvíle, ktoré riešime tým, že máme tzv. 2 krížiky červené za mesiac. Presne vidíte. Tie si voľne plánujeme a trávime ich podľa ľubovôle, kto akým spôsobom relaxuje. Sme vlastne oslobodení od spoločných modlitieb, rekreácie. Kto chce, môže prísť, ale máme proste čas pre seba a môžeme ho tráviť, ako chceme naozaj. Pochváľ Kristus. Drtíte? Kto vyhráva? Už je sestrička Kunikunda, nie? Takže máš šťastie. Snažím sa žiť proste prítomnosť a príjmať to, čo Pán dáva. A vždy je to originálne, aj keď máme stereotypný návonok, stereotypný program, hej, vstávanie, svätá omša, rozjímanie, modlitba, svoje povinnosti v práci, spoločné stretnutia. A vždy Boh tak vnútorne ako si dá okusovať takú originalitu tohto dňa. Buď cez kríž, hej, kedy je možno viac toho utrpenia vnútorného, alebo takisto aj tých, jak sa hovorí, prežívaní vrchu Tábor, hej, kedy človek môže zakúsiť a povzbudiť sa z tej živej prítomnosti Krista, alebo čo sa týka aj spoločenstva, z tých darov sestier. Ona trénuje, ona je kadernička. Čo sa týka nákupu, podľa možnosti, ale väčšinou sú na to vyčlenené sestry, ktoré majú na starosti napríklad zásobovanie do kuchyne alebo podľa potreby. A osobné veci? Osobné veci väčšinou si vypýtame od predstavenej. Ak ide napríklad o obuv, tak samozrejme, že sa poprosím a idem si niečo kúpiť vhodné, praktické. Mohla by som byť františkánka, kebyže mám zmysel aj pre také iné veci, ako je iné marnosti. Tak nie sme takí striktní alebo ohraničení. V rámci spoločenstva, v rámci možností napríklad každý pondelok chodíme na tzv. Kultúrne pondelky, teda kto chce, kto má čas, do kostola Sv. Vincenta de Paul, kde premietajú filmy, buď historické, alebo skôr s tou duchovnou tematikou, alebo na také väčšie koncerty výnimočne naozaj, buď keď nás niekto pozve, alebo je taká nejaká väčšia príležitosť, že sa stretneme viac reholi pospolu. A nechýba ti taký život? Tak mne osobne nie. Ja som asi taký statický psík, ktorý potrebuje skôr nejakú lokalitu uzavretejšiu, so spoločenstvom, s pracovnou náplňou a hlavne, aby tam bolo dosť ticha na rozhovor s Bohom. Dneska to prebehlo bez nejakých komplikácií, pacienti boli komunikatívni a spravili sme to asi tak, ako sme mohli najlepšie. A išlo to celkom aj rýchlo, takže sme spokojní aj my. Keď prišla ona do kláštora, som zbadala na dvore, tak hovorím, no s touto bude mať problém. Aj som mala, ale potom ma z toho Boh uzdravil a teraz sme najlepšie kamošky pomaly. Aj tá spoločná modlitba a adorácia je veľmi dôležitá, lebo tam čerpame tú silu, aby sme tu naplno slúžili chorému Kristovi. Lebo v tom každom jednom chorom je Ježiš. A on potrebuje aj dať, akože aj podať mu piť, aj vysadiť, aj prebaliť, aj nakrmiť, že to je súčasť nášho života. V podstate slúžime tým, ktorý nám dal Kristus. A to je vlastne aj ovocie nášho duchovného života. A naplnenie tej charizmy, ktorú nám naša zakladateľka, Matka Anna Brunerová odovzdala.